Takže ahojte, my už sme u Marioho ocina a dneska sme tu už koľký deň? Druhý? No tak už sme tu druhý deň. A teraz sa ideme nachystať, lebo sme sa rozhodli, že pôjdeme na zmrzku. A uvidíme ešte, kam pôjdeme. Ja si dám na seba balzám. Spravím aj room tour určite, alebo skôr house tour. A idem aj s veľkou. Takže bude sranda. Veľká vodítko. Veľká vodítko. Hľadáme vodítku. Tu je. Hľadajte, tak nakoniec sme skončili tu. Manžel šiel iba do Lidla. A my tu sedíme na hlisku. Čakáme, kým dojde. Nakoniec išiel kúpiť na nuky, lebo je strašný hic. A strašne dlho by trvala cesta ísť na 2 zmrzliny a to sa nám naozaj teraz neoplatí. A Bela tiež nemôže byť stále iba na slnku, takže sme sa rozhodli, že pôjdeme iba sem do Lidlu a kúpia si na nuky. Takže tak, bebelička. Je strašne teplo, takže idem sa jej venovať. Zatiaľ ahojte. Prišiel, kúpil nám nanúky a ideme si to spapať a uvidíme, čo bude ďalej. Z ktorej strany som držala foťak, ale asi z tejto. Teraz už sme doma, ako vidíte, a chceli by sme ísť naplniť pre psíkov bazén, ale nemáme bazén, takže sme sa rozhodli, že to spravíme do tejto veci. My to použili ako bazén pre psíka a na ovlaženie, pretože strašne veľké teplo je. A už je to aj pre psíkov dosť, takže ideme to dáko umožniť a to dáko špinku, aby sme sa cítili dobre. A uvidím, či vám natočím aj proces, alebo to natočím už ako sa kúpu. Takže uvidíme. Poď, ideme. Osušku si zobrala? Nie. No, už to chystáme. Budeme iba tu, asi nepôjdeme na záhradu, lebo tu je aj tieň, takže tak. Idem ti, Belka, ešte pre osušku. Osušku máme. No. Dáme sem. Poďš sa kúpať.